ukážeme si jednu veľmi dobrú pomocku na prekladanie stránok. Takže najprv si otvoríme prehliadač, ja používam Firefox a dáme si Google. Tu si napíšeme Google Toolbar, nájdeme si pre Firefox. A budeme inštalovať, čiže klikneme si na inštaláciu. Za chvíľočku sa nám to otvorí. Tak. Tieto dve okienka môžeme nechať zaškrtnuté a ideme na inštaláciu. Takže už sa nám to inštaluje. Tento doplnok. Musíme počkať pár sekúnd. Skočí nám táto tabuľka Google Toolbar pre Firefox, dáme nainštalovať, tak tu nám píše, že bude nainštalovaný až keď sa zreštartuje Firefox, klikneme na reštartovanie. Za chvíľočku sa nám to zreštartuje. Firefox nám naskočí. Chvíľočku to potrvá. Teraz napríklad si klikneme na nejakú zahraničnú stránku. To teraz práve nenaskočilo, ale naskočilo nám to tu. Som tu otvoril jednu španielsku. Vidíte, že je to písané po španielsky. A tu máme lištu otvorenú, a ktorá nám dáva možnosti alebo preložiť, alebo nie, alebo nikdy neprekladať. Klikneme si na preložiť. A vidíme, že už nám tento text preložilo do slovenčiny a môžeme celú stránku čítať. Takisto si otvoríme hocičo a už nám to automaticky prekladá do slovenčiny. Keď chceme zobraziť originál, keď sa chceme vrátiť naspäť, stlačíme na zobraziť originál. A už to znova máme po španielsky. Takisto môžeme zase si to preložiť. Alebo zobraziť originál. Takže takto môžeme celé stránky, nemusíme si kopírovať a dávať do prekladača texty, ale rovno nám to prekladá celé stránky. Takže to bolo všetko. Naša pomôcka, dúfam, že ju využijete. Ďakujem vám za pozornosť.